Zdravím vás, Jakuzáci. Vážení diváci, vítajte v 15. epizóde Jakuza Kiwami. A pokračujeme v Kamurocho v plnení vedľajšákov. Trošku sme to znížili, už zostávajú len 3, vlastne 4 ešte. Ešte ten sirotinec, dobre. Tak poďme teraz na ten, čo nás čaká tu hore. A snáď ich dokončíme v tejto epizóde, že sme na budúce mohli ísť na príbeh. Tak, vy ste ten amulet stratili, že? To nevadí. Čo sa deje? No jasné, vy si máte trénovať to interview, že? Čirov náhodou jeden zo štyroch odišiel a čirov náhodou je tu štvrtý neznámy človek, že Kiryu, teda ty? No jo. A je to tu. A je to tu. Prečo ja? No si profesionál, veď pracuješ vo Foreshine, Kiryu. Predsa pre teba je nič. Veď... No čo asi čakáš, že spravíme, Kiryu? Okej. Katayama, Maesawa-kun. Mizuguchi? Ja ti dám, že som starý. Ok, takže keď sa pýtajú mňa, máme ich robiť, aby vyzerali čo najlepšie. A keď to bude nejaké všeobecné, máme hovoriť niečo približne ako oni. Neviem, do čoho sme sa dostali, Kiryu. Ale na minule sme mali dospelých ľudí v plienkach, takže... Ok, toto je interview. Ok. Úvodom. Takuma Maesawa. Kazuma Kiryu. Prečo mám pocit, že my ten interview ešte vyhráme na konci? Máme pekné počasie, vždy dobrá otázka. Príjemné, že ťa musí... Dobre, prvé nemôžeme dať určite, lebo sme sem prišli. Okej. Okay. Aha. Energetické pozdravenie. Výborne. Chcem počuť o vašich silách, ale nechcem, aby ste... Príliš uniesie, alebo že sa budete chvastať. Hej! Okej, okay, takže hráš športy. Ty a je náš... študuje, jasné. Stal sa kapitánom. Mhm. Byť tímový. Okej, okay, nemôžeme ho uraziť, že veľa neštudoval. Podľa, že sa nestal prvým a tímovým hráčom. Joj. No čo teraz? No ja si myslím, že ten tímový hráč, že? Dobrý výsledok. Fúj. Okej, veľa kamarátov. To si bol naolejovaný. Lubrikant, to nemôžeme hovoriť. Pomáhal im, aby spolu
no trénovali. Uf. Hej. Výborne. Ďakujem za počúvanie. Hej. Tak čo mi povieš? Varenie. Jedinečný zemiakový šalát. Oh yeah. Dobre. Hádza, nože môžu byť užitočné. Šéfovia sú ako zemiaky. Tak asi, že diligent worker, no? OK, výborne. Ešte niečo by si chcela povedať? Môžem len povedať, že to je celkom divná miestnosť na interview, že sedíme takto ďaleko od dverí, neviem, príde mi tak divne. Nenašla si svoju dušu, jedla si dobré kari, dobre spoznávať iné kultúry, jednoznačne z tohto. A ide ešte Katayama, potom pôjdeme my. Teraz keď o tom hovoríme... Stoval... Robotika? Uf. Prečo si sám robotický? Snažíš sa ostať na mesiac? To je budúcnosť. To je pravda. Aha. Okay. Určite ma motivoval, aby som cez to išiel. Tak asi great workplace attitude, nie? Akože, to je toto znie dobre, že v láske, ale máme ich podporovať pri tom interviu, takže attitude, no. Dobré správanie na pracovisku. Okej. Hej. Midkari, novú prácu hľadáš, Kiryu, naozaj? Teraz uprostred vojny medzi Omi a toho Joklanom? Radšej by som o tom nehovoril, to nie je správne. Bol som čtvrtý chairman, to... Real estate. Poď asi to real estate, lebo to je pravda, vnúke. A je to celkom legálny biznis. Vôrne. Áno. Ďalších 5 a 10 rokoch? Vidím sa ako taxikár. Vidím sa ako maskot. Začať sirotineť, no... Teoreticky sa staráme o teraz o Sunflower. Tak to, možno to nie je zlý nápad. Wow! Poznáte ho doslova 10 minút. Nerátame teraz tento rozhovor.
Pleši, robí sa vám plešina? Pekné počasie však. Asi, že ďakujeme, že ste nás pozvali, no. Okej. Výborne, tak sme to asi zvládli. Ty jo. Čo sa deje? Očividne sme ho ohúrili a to je super. No, isté. A to si ho... Ten vľavo nech je ticho, ten nás nechcel ani vidieť ako štvrtého. Ďakujem za hodinky. Čo si to povedal? V realitnom biznise som bol, vieš, aká to bola námaha tam. But it was real. OK. Tak. A vydávame sa za tým falošným Kyriom. To by malo byť tu hneď za rohom, takže nebudem ani zrýchlovať. Už tam budeme. Dajte nám momentik. Au. Prosím vás, ľudia. Musím tu riešiť dôležitú vec. Zdá sa... Musíte za... Jaj, tak vy nechcete platiť. Chceš ma naštvať? Oh. Musenšok wa yokune na. Kono aida no yaro ja ne ka. Nani shi ni kiyagatte? Koitsu ga yokoshita yojinbo tte ka? Ty by si mal zvliecť tú košelu. Ore o dare da ka vakatten da. Kono hita ne. Dojima no ryu. To ste nemali. To ste nemali, chlapci. Bibitte ne. Sore so yo. Dojima no ryu. Chlapče, chlapče, ty dostaneš na hubu. Oi, do suru yojinbo san yo. Kiryu-san, kyou no tokoro wa onbi. Jōdan ja ne. Ora ima saikou ni kigen ga warii n da. Ora! Ora ra o dare da to omotte yagaru? Kebe je si Kiryu. Dame desu ka ne? てめえ、 俺をとうとう切れさせちまったようだな。 Jebyže si skutočný drak. Shindeva bitte mo yurusanezo. Tak príjmeš mieromilovné riešenie, pretože Kiryu sa nikdy nechce hneď mlátiť a vyhrážať. Iba darebákom. Kiryu a Shinji, doslova. Tak, vy falošníci. No, no. No, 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 no. Pretože ani aj zle imitujete. Zažili ste legendu naživo, chlapci. Oh-oh, niekto nemá peniaze, čo? Kľúci, kľúci, kľúci.
Ty ale tá animačka pred tou bitkou, ako Kiryu dobrovoľne sa nechal udrieť. Jo. Tože je obdivuhodné takíto siláci ako niekedy príjmu tú ranu a všetci len iba ako to zniesol, tia. Dobre, môžeme si ešte niečo kúpiť? Oh. OK, to si rozšírime. Dosť zlepšujeme tie základné staty už. Musíme. Dobre, kde to máme? Priamo tady hore. Takže super. To by mal byť teda predposledný vedľajšák. Ešte nevieme, čo bude s tým sirotincom, že? Jej, a teraz kde bol tento klub, alebo kde nás požiadajú o pomoc. 2 hours later. Oh! Dopak si ty? Na štvrtom poschodí. Takže tady. Tak čo ty? Ty si Kazuma Kiryu. Ako vieš, kto som. Oko na prácu. Ó, Koloseum. Kyklops oba. Asi budeme s ním bojovať. Predpokladám, že Koloseum tu je stále. OK, prehral si. Pardon, že to počujem, no. Čo potrebuješ? Sparring partner! Aha. Takže nemôžem používať heat actions a nemôžem používať žiadne zbrania. Tie väčšinou nepoužijem aj tak. Tak poďme. Yes! Výborne. Nepoužil som nič. Isté. Majster ti to dal. OK, tak nejaká knižka. Oj, takže toto bude ešte ďalší vedľajšáčik. OK, to nám to znamená, že ideme ešte za tou pani zo sirotinca. A few moments later. Teda počkať. Ono len vyleziem a už tam je zase. Čo je, prosím vás? No počka, toto musíme poriešiť, toto chcem vidieť. Čo, chlapíku? Opak. Uj. Ó, nie. Ako sa regeneruješ? Ó. Potrebuje nejaké Yakiniku Bento. To asi sa dá kúpiť v obchode, že? 2 hours later. Tak okej, okay. Kúpil som Yakinito Bento. Teda dúfam, že to je ono, lebo to bolo nejaké luxusné jedlo. A niekedy tam môže trošku... No, hrá mi seť špecificky niečo. Uváž. Tak sa najedz, chlapíku. Jej, dá pos... Žiadny stabbing, tuzing. Aha, takže ako predtým, no dobre.
Yes! Tak. Mám pocit, že toto bude ešte chvíľku trvať, že? OK. Dobre, tak prečítame, no. Teda zas, ešte budeme s ním bojovať? No to, aby som vyskúšal, či sa zase neukáže, že? A few moments later. No je zase tady, ľudia. Boy. Ako sa darí? Oh, final push. Staminan XX. No dobre, tu máš. Dani? Dúfam, že to bude posledný vedľajšak s ním, lebo podal final push. Výborne. Tak ešte raz. No v pohode. Tak poď. Yes! Aha, vyšlo to zase. To bolo niečo, no. Takže ide naspäť do Kolosea. Teda, čo si mi ešte dal? Mighty Primer. Že uvidíš ma neskôr, ozaj keď sme pri tom, to ide aj nejako použiť alebo nie. Jo, my toho máme. Oh! Essence of Flattering Throw. Ja, tak to sú ďalšie pohyby. Tak dajte to. To si aktivujeme. A ideme ešte za pani zo sirotinca. A few moments later. Á, tady je naša obľúbená pani správkyňa. Kiryu-san. Trošku sme ho presvedčili. A ja to... No, to je šikovné. Tak to je super, že stáva lídrom. Tak super. Renovácia vyriadená. A budeme aj pokračovať. Alebo sme na teraz skončili. A few moments later. No jo, ľudia, vrátilo sa to, tak poďme zistiť, čo sa deje. To je zase. Ďakujeme za všetko. Okej. Vracia sa do práce a čo sa deje? Hm.
Ihrisko im chcete postaviť. Možno vám môžem pomôcť. A počkaj, akože máme zavolať tomu kontraktorovi. Tak to vyriešime. Kiriusa. Joj, no dobré, tak to vyriešime s kontraktorom. Ideme za ním. A few moments later. Ty jo, čo sa tu deje? Rovnaké miesto, ale... niečo tady... Čo sa tu deje? Boj. Ale no tak, chlapci, teda chlapec. To bolo celkom zaujímavé. Aj takto, rozhodol si sa nerobiť skémy a byť celkom solventný, no normálny, legitímny. Okej. Tak výborne, tak nám pomôže. Predpokladám, že ešte ideme naspäť za pani... A few moments later. Tak čo pani, je to vybavené? Domácku urobená šála, sunflower amulet. Obrázok Haruki. Si v tom dobrý, Kiryu, vidíš? Tak sa zdá, že definitívne koniec vedľajšákov s touto pani. Tak paráda. A dobré ľudia. Na teraz teda ukončíme epizódu a zdá sa, že všetky vedľajšáky máme hotové, teda okrem tohto. Ale do toho nemáme ani prístup, pretože najprv sa príbehom musíme dostať do parku Purgatory. Na budúce možno urobíme Horshine, jeden šampionát, uvidím. Alebo pôjdeme rovno po hlavnom príbehu, už je trošku čas. Každopádne uvidím, ďakujem za pozeranie, prajem príjemné hranie. Majte sa!